Zlúčiť dve školy do jednej, dva kolektívy, dve kultúry, jedna cesta. Ako sa to podarilo Bystrickej hotelke a strednej odbornej škole pod Vánošom? To prezradil Marián Mackovič, učiteľ a koordinátor pre komunikáciu, ktorého škola získala ocenenie v ankete Pochváľ svojho kolegu. Čo bolo podľa neho najťažšie? Asi najťažšou úlohou bolo vyriešiť personálnu otázku, pretože vždy pri spájaní ľudia majú najväčšie obavy práve o to, či neprídu o prácu. Takže sme si vytvorili nejakú organizačnú štruktúru novú, s ktorou teda obe strany súhlasili. Bola tá prípravná fáza. Potom sme mali vytvoriť dokument, ktorým by sme mohli ísť na verejnosť von, že akým spôsobom sa teda spájame, akú budeme mať tú kultúru tej školy, na čom budeme pracovať, čo preberáme z tých pôvodných samostatných škôl a integrujeme, a aby sme teda dosiahli nejaký synergický efekt. Zlúčeniu teda došlo od 1.9. Ale obavy mali na začiatku všetci. No, obavy boli z toho, že sme sa vzájomne úplne nepoznali, respektíve zamestnanci nepoznali to nové vedenie, čo sa týka školskej päť, a zase Vánošáci, ako si teda hovoríme, tak tí zase nevedeli, čo možno čakať od svojich kolegov, nových kolegov zo školskej päťky. Riešenie možno jednoduchšie, ako by ste čakali. Obed, slávnostný obed, kde sme si volili členov rady školy, a nedávno v januári sme zase mali také spoločné posedenie, by som povedal teda takú večeru spojenú aj z wellness v Brusne. A tam bol ten priestor, aby sme sa trošku aj pospoznávali. To by som povedal po tej ľudskej stránke. Bystrická hotelka mala svoje meno a vzdať sa ho nebolo jednoduché. Čo sa týka negatív, ktoré sme pociťovali aj my, aj Vánošáci, išlo vlastne o to, že sme si budovali obe školy nejakú značku, ako to býva teda zvykom, nejaké meno, investovali sme do toho nemalé prostriedky. No a naša značka Bystrická hotelka v podstate tým dňom toho 1.9. tým zlúčením zanikla. Museli sme sa vzdať svoje web stránky, museli sme sa vzdať svojich reklamných predmetov, svojho loga. Tak toto asi bolo pre nás také najbolestivejšie. No spoločná škola prináša aj niečo nové. A spoločne začneme teda budovať kvázi novú značku SOŠ Milana Hodžu Banská Bystrica. Takže týmto sa to istým spôsobom vyrovná. No a čo bude plusové, tak získali sme vzájomne nové odbory. Nové odbory, my sme doteraz nemali nejaké skúsenosti s potravinárskymi a poľnohospodárskymi odbormi. No a zase Bánošáci nemali skúsenosť s odbormi, ako je napríklad gastro čašník alebo hotelová akadémia, respektíve beauty odbory, ktoré sú u nás kaderník a študijný odbor kaderník vizážista. Takže spoločne nejakým spôsobom sa to teraz začína prepletať. Čo odkazuje školám, ktoré čelia rovnakej výzve? Vždy je možná cesta odporu, ktorý ale veľmi toho veľa neprinesie, a naopak snažiť sa nájsť tie cesty toho fungovania, ale základom je si všetko vykomunikovať, povedať to na rovinu, ako to cítime, povedať si nejaké veci, ktoré sú pre nás dôležité, pre jednu aj pre druhú stranu, a urobiť nejaký kompromis. Lebo len tak sa dá dosiahnuť stav, ktorý nemôžeme nazvať vojnou. A sú aj také organizácie a školy, ktoré sú potom v tom vojnovom stave aj niekoľko rokov po spojení, alebo teda zlúčení. Takže toto je môj odkaz. Veľa komunikovať, nastaviť si nejaké základné parametre a urobiť to tak, aby ani jedna, ani druhá strana sa necítila byť ukriúdená. To je veľmi dôležité. Ak už sme víťazi, aspoň sa nesmieme cítiť byť porazení.